My začíname momentálne obdobie, kedy budeme bojovať o to, ako budú vyzerať 4 národné parky na Slovensku. Pokračuje reforma národných parkov a zonácie Polonín, Malej Fatry, Nízkych Tatier a Vysokých Tatier. To sa musí udiať do polky budúceho roka, práve kvôli tomu, že je to milníkom plánu obnovy a odolnosti a Slovensko na to dostáva financie, aby naozaj kvalitne nastavilo to, ako tie parky fungujú a ako majú ochranu. Národné parky ale nemáme chrániť len kvôli tomu, že máme z toho peniaze z plánu obnovy. Máme to robiť kvôli tomu, že to sú tie úplne najvzácnejšie územia, ktoré na Slovensku máme. Sú to klenoty toho nášho prírodného bohatstva a my, ak nebudeme chrániť národné parky, tak neviem, o akej ochrane prírody tu ešte chceme hovoriť. To, aby boli národné parky naozaj chránené, je zodpovednosťou Ministerstva životného prostredia. Momentálne žiaľ, tie návrhy nie sú dostatočné a my tam vidíme veľa problémov. Práve preto sme prišli teraz do Polonín, pretože tu sa to začína. Každým dňom by malo byť spustené pripomienkovanie návrhu Ministerstva životného prostredia a my, viaceré organizácie, ktoré sa na tom spolupracujeme, budeme jednoznačne bojovať za tú ochranu, aj keď tá ochrana by mala byť samozrejmosťou. Ministerstvo životného prostredia po voľbách avizovalo zásadné zmeny a reformy v ochrane prírody, kritizovalo tzv. Budajovú reformu národných parkov a sľubovalo, že spraví niečo iné, opak. Ale pravdou, typickým príkladom je Národný park Poloniny, ktorý je pripravený a jeho zonácia je pripravená neodborne, nie je v súlade so zákonom a vôbec neprináša ani ochrane prírody, ani tomuto regiónu žiadnu pozitívnu zmenu. Premrhali sme 2 roky, počas ktorých sme mohli pripraviť niečo výnimočné na ochranu týchto jednak bukových pralesov UNESCO a jednak ako regiónu, pretože tento región potrebuje zásadnú zmenu. Táto zonácia nechráni nielen bukové pralesy, ale ani ďalšie vzácne územia Národného parku Poloniny. Preto odkazujeme z tohto miesta, z Národného parku Poloniny a ministrovi Tarabovi: spravte zmenu, ktorú ste sľubovali, doručte do regiónov skutočnú ochranu prírody a zároveň príležitosť pre regióny a pre miestnych ľudí, pretože súčasná zonácia toto... Ako bratislavský ochranár, ktorý som pomerne dlhé roky, už som taký kmeď ochranársky, a chcem teda povedať, že prečo tento problém vnímam aj ja z Bratislavy ako môj problém, bratislavský problém. A to preto, že existuje akási spoločenská dohoda na tom, že niektoré územia budeme chrániť, že sú pre nás tak vzácne, že ich budeme ochraňovať. To je práve čaro dneška, že stojíme pred témou, ktorá sa volá zonácia. Lebo zonácia je vlastne diskusia o tejto zmene. To nie je zmena prikázaná. Zonácia, tak ako sme si ju predstavovali, ako sme do nej vstupovali, je naozaj veľká diskusia medzi rôznymi aktérmi v tej krajine. A samozrejme s tou intenciou a s tým pripomenutím, že my chceme to územie ochrániť. Máme takýchto území 9 na Slovensku, takže nepolemizujme o tom, či to je vzácne, alebo to vzácne nie je. Nie je to celé územie Slovenska, je to jedno z 9. Považujem tento polonínsky národný park za významný pre zonáciu z 2 vecí. Tá prvá je, že je to najmladší národný park. On nie je ešte označený všetkými tými dlhými debatami a spormi, ako napríklad Tatranský národný park. Je to niečo, čo je výnimočné aj preto, že ako keby dneska ešte drieme v závetri, čo často my ochranári považujeme za veľmi dobré na začiatok tejto diskusie. To druhé, čo je dobré a o čom sa málo hovorí, že v drvivej väčšine národných parkoch je vždycky veľký problém aj toho, kto je vlastníkom toho územia. Preto, lebo tam naozaj tá diskusia je oveľa, by som povedal, zložitejšia, lebo vy naozaj musíte vlastníkov územia, vlastníkov pozemkov presvedčiť, že sa majú nejako správať. A áno, na tú prvú dobrú, to znamená možno niekedy aj, že nebudú mať ten ekonomický výnos, na ktorý oni sú zvyknutí. Tu je ale viac ako 50% tohto územia vo vlastníctve štátu. Takže keď štát myslí vážne, že chce chrániť toto územie, čo si myslím, že tým, že ho definoval ako národný park, povedal, že ho myslí vážne, tak potom by mal, preto lebo je to tu najjednoduchšie, na svojom území urobiť vzorovú zonáciu národného parku, urobiť ako on teda naozaj a vážne myslí to, že to územie chce chrániť a mal by teda naozaj túto zonáciu urobiť v
prvú a veľmi, veľmi proohrannú, preto lebo v každom ďalšom parku bude musieť vyjednávať s vlastníkmi. Tuto to nebude až také dramatické. Takže aj ja som tu v tej Bratislave aj preto, lebo je to dobrý štart aj územím a ja teda som prišiel aj preto, aby som vyjadril solidaritu so všetkými ostatnými parkami národnými, ktoré zonácia čaká. My o tomto príbehu hovoríme veľmi dlho a ja sa aj teším, že teda spúšťame konečne nielen hovorenie, ale aj reálne plánovanie a tú dohodu, o ktorej